Členovia nášho združenia venujú enormné úsilie na úkor vlastného času, aby zozbierali všetky dostupné informácie od odborníkov z celého sveta. Lebo na Slovensku sa výskum tejto oblasti na dlhé obdobie zastavil a nový prebieha bohužiaľ vo veľmi utajenom režime. Momentálne sme dospeli k týmto rizikám, ktoré predstavuje výstavba a prevádzka prečerpávacej vodnej elektrárne na zdroji pitnej vody. Rizika počas výstavby, odstavenie a čiastočné, možno až kompletné vypustenie vodárenskej nádrže Málinec, ktorej zásobný objem predstavuje až 11% ročnej spotreby pitnej vody na Slovensku. Ohrozenie dodávky pitnej vody z náhradných zdrojov vodárenských nádrží Hriňová a Klenovec v prípade dlhodobého sucha, aké tu máme dnes, a možnej poruchy na existujúcich dlhodobo nepoužívaných, ale aj na nových plánovaných vodovodoch a prepojeniach. Výrub stoviek, možno až tisícok stromov za účelom realizácie hydrogeologických prieskumov, budovania priehrady, privádzačov, vodovodov, prevádzkových budov, obslužných komunikácií a vedení vysokého napätia. Prekročenie limitov ropných látok vo vode v dôsledku používania stoviek motorových píl, ťažkej stavebnej a lesnej techniky. Splavovanie nebezpečných sedimentov do vodárenskej nádrže Málinec z odhalených svahoch pri realizácii zemných prác a v areáli družstva, ktoré má byť zaplavené.